Srdečne vás vítam, milí sledovatelia a sympatizanti na dnešnom rozhovore. Budeme sa s Michalom rozprávať o kooperativizme s predsedom tradičného družstva Martinom Cigánekom. Martin, vitaj. Pozdravujem všetkých. Martin, my sme kolegovia, ale ja viem, že ty pôsobíš v kooperativizme takmer 2 desaťročia a máš už vlastne na vlastnej koži vyskúšané, o čom to je. Ako by si opísal hlavné poslanie tradičného družstva, v ktorom pôsobíš, jeho víziu? Čo je podľa teba najdôležitejšie, čo družstvo ponúka pre svojich členov? Tak o družstve si samozrejme môžeme všeobecne povedať neskôr. V princípe tradičné družstvo hlavne chce vytvoriť veľké aktíva, nejaké portfólio aktív, ktoré bude vytvárať pasívne príjmy pre jeho členov. V podstate tvorba pasívnych príjmov, to je takéto hlavné poslanie, vytváranie rôznych aktív, vytváranie tých podmienok na to, aby ten bežný člen si mohol vlastne vytvoriť takú finančnú istotu. To je také najdôležitejšie. A samozrejme to, ako to robíme, respektíve akým spôsobom sme sa rozhodli docieliť to, tak to je svojím spôsobom také špecifikum tradičného družstva. Už len vychádzajúc z názvu tradičné družstvo sa veľmi snažíme oprieť o tú tradíciu, tie tradičné hodnoty a o tú, som povedal, takú rokmi overenú, vyskúšanú vec, a to je teda vzájomná pomoc, spolupráca medzi členmi a v podstate rozbehnúť tú kooperáciu, to družstevníctvo také, ako tej svojej hlavnej podstate je. Čiže tá tvorba tých aktív je v princípe svojím spôsobom špecifická, pretože je založená na takej vzájomnej spolupráci, nie ako bežne v iných spoločnostiach, kde to nie je tak prepojené s tými partnermi, kde sú viac, povedzme tak, vzdialení od tých aktivít. Tak družstvo je špecifické tým, že vlastne tie aktivity priamo s tými členmi sa snaží vykonávať. Samozrejme nie v plnom rozsahu, ale snaží sa ich zapájať do tej spolupráce. Takže tá vízia vlastne spočíva v tom takom priamom prepojení tej kooperácie s tými členmi na tom budovaní tých aktív. Je taká naša hlavná vízia, čo v dnešnej dobe tiež nie je veľmi jednoduché. A čo ťa motivovalo založiť družstvo? Lebo mohol si založiť aj SROčku, ako bol si vlastne zakladajúcim členom. Takže prečo práve toto? Tak áno, správne si poznamenala, mohli sme si zvoliť inú právnu formu, ale myslím si, že v tomto prípade, teda vzhľadom na tú našu víziu, nie je možné ani inak spolupracovať. Družstvo od pradávna vlastne bolo takým subjektom, ktorý v podstate najskôr hľadel na také tie sociálne a hospodárske istoty členov. A v prvom rade sa pozeral na členov ako takých. A družstvo ako právna forma samozrejme chce tvoriť zisky, však o tom to je, však pasívne príjmy sú ziskov, ale nie je to tak ako v tých iných právnych formách, kde teda sa ide vyloženie len po tom zisku bez ohľadu na to, aké tie kritéria na to dosahovanie tých príjmov sa tvoria. V družstve je to tak, že musíme si vytvoriť najskôr podmienky. A to bola taká tá motivácia, že keď sme videli v minulosti, aké sú sociálne hospodárske podmienky na Slovensku, a to nie len na Slovensku, to sa vlastne deje všade v okolí, tak teda v Čechách, Poľsku a podobne. Tie podmienky na vytvorenie takých tých sociálnych istôt, by som povedal, že sa nezlepšujú, sa práve, že sú dramaticky horšie. Nechcem veľmi zachádzať do politiky, ale práve tieto podmienky, ktoré sú v tom vonkajšom trhu, sú našim motivom, prečo sme založili družstvo a prečo v tom pokračujeme. Nebolo by to možné realizovať cez akciovú spoločnosť alebo spoločnosť s ručením obmedzeným, pretože tam máte len partnerov a oni nie sú priamo viazaní na zisk. Viac menej tá kooperácia je tam taká okrajová
A v tomto prípade to družstvo hlavne pozerá na vytvorenie hodnoty toho ekosystému toho družstva, no a potom sa môžu tvoriť tie pasívne príjmy. Čiže pre mňa je fascinujúci samotný ten ak to tak nazvem, tvor, to družstvo, pretože je to tvorenie nejakých hodnot a nie proste honba za tým primárnym ziskom, čož stále opakujeme, v družstve ide o zisk, ale nie tak ako v tom primárnom slova zmysle. Tam sa tá hodnota tej kooperácie a tej vzájomnej pomoci posúva pred ten výnos. A to veľa znamená. Družstvo má v sebe veľa pozitívnych vecí. Dokáže reagovať na vonkajšie prostredie tak, že si vytvorí vlastné vnútorné prostredie. A v tom si proste žije svoj život ďaleko bezpečnejšie a efektívnejšie, ako keď vlastne musí rešpektovať samozrejme zákony a všetko, čo tu je, ale družstva od pradávna vlastne boli vytvorené tak, že mali svojím spôsobom isté voľné ruky, či už je to v rámci tých finančných tokov alebo tých rozhodovaní. A práve to v tom družstve je veľmi zaujímavé, pretože každá spoločnosť, aj v družstve je to tak, ale nie ten malý rozdiel vysvetlím, malý, ale veľký, že v bežnej spoločnosti vlastne všetko stojí na jednej osobe. Vždy je tam nejaký konečný užívateľ výhod a ten de facto rozhoduje o všetkom. Ale v družstve je tam istá miera demokracie, kde ten subjekt, povedzme, v družstve je to ďaleko stabilnejšie to podnikanie, pretože máte menej rizik, viete si s tými členmi vysvetliť tie rizika, viete si spoločne tie podmienky nejako zmeniť. Povedzme, keď chýba kapitál, dá sa navýšiť členský vklad, alebo keď potrebujeme fyzicky pomoc členov z pohľadu nejakej práce, dá sa ich osloviť a pomáhať si a proste riešiť nejaký nekomfortný stav, ktorý vždy v každom podnikaní nastáva. Tak v akciovke VSROčke to sa dá len za peniaze jednoducho kúpiť si tú službu, ak nám niečo chýba a ju nahradiť a to nemusí byť vždy na to kapitál. Potom tie spoločnosti končia. Kdežto v družstve tie podmienky dokáže ten organizmus si vytvoriť, zlepšiť a fungovať. A to je na tom fascinujúce, že vlastne ďaleko stabilnejšie funguje potom. A to je to dobré, že v tej bežnej spoločnosti, keď to tak nazvem, že akciovka SROčka ovláda to jeden človek, dobre, je tam nejaké predstavenstvo, ale vždy je tam jednoducho. A dokáže, aj keď je ten riadiaci orgán, alebo tá osoba v tej inej spoločnosti perfektná, vždy je potrebné mať nejakú pluralitu názorov, proste nejak to konzultovať, nejak to riešiť. A to je dobré, pretože ten subjekt dokáže byť potom ďaleko, by som povedal, taký efektívnejší v tých rozhodnutiach a tých konaniach a spravodlivejší. Čiže toto je v družstve niečo, čo sa nedá očakávať v iných firmách. A už keď mám teda podnikať alebo nejakým spôsobom venovať ten svoj čas, tak preto sme si povedali, že poďme formou družstva, lebo je to o vzájomnej pomoci, je to ďaleko bližšie tým ľuďom a proste to nám bežný segment podnikateľský nedovoluje. To družstvo je lepšia forma na budovanie najskôr nejakých hodnôt a potom očakávaných ziskov. Tak ja si to tiež myslím. Pardon, môžem sa opýtať, lebo to, čo si Maťo začal, je zaujímavá téma, keby si to trošku viacej rozvinul, že aké sú podľa teba rozdiely medzi akciovými spoločnosťami a družstvom, že úplne, že vymenuj viacero, lebo to asi si ľudia ani neuvedomujú, že aké paradigmatické rozdiely tam naozaj sú. Lebo mám taký pocit, že spoločnosť s ručeným obmedzením není naozaj v úvodzovkách konkurencia družstva, alebo je to úplne že iný model podnikateľský, ale tá akciová spoločnosť mi tak nejako implicitne príde, však aj tam sú akcionári, tak prečo je tam vlastne ten rozdiel? No?
Áno. Tak určite, každoprípadne každá jedna z tých firiem, právnych foriem má v obchodnom zákonníku, že vzniká za účelom tvorby zisku aj to družstvo. Ale družstvo je, že vzniká za účelom tvorby zisku, ale podpory hospodárskych a sociálnych potrieb svojich členov. Hospodárskych a sociálnych potrieb, to je v podstate, ono sa to trochu už blíži k nejakej, povedzme, aby to zase zle neznelo, k nejakej charitatívnej alebo nejakému občianskému združeniu. Ale to nie je, že darcovstvo, alebo ako to nazvem, proste neziskovka. Pardon, to je explicitne napísané v tom zákone, že tak je to formulované, že družstvo a jeho... OK, dobre vedieť. Je to prvá veta. No, ja som ten zákon nečítal. Už si ju samozrejme presne tú definíciu nepamätám, viem si to prečítať, ale len viem, že špecificky je tam takýto rozdiel. V zásade ide o to, že v družstve jednoducho najvyšším orgánom je členská schôdza. Čiže tí členovia celý rok pochopiteľne nemajú tú právomoc ako keby riadiť družstvo, ale tých pár hodín počas roka sú najvyšším orgánom a proste oni ako keby deklarujú, schvaľujú alebo rozhodujú o tom, tamto predstavenstvo, ten výkonný orgán celý rok potom má to družstvo smerovať a čo má robiť. Ešte v akcielke vždy to je predstavenstvo. Vždy predstavenstvo samozrejme sa spovedá, ako keby za tú svoju činnosť odpovedá tomu valnému zhromaždeniu a nejakým spôsobom predkladá tie svoje výsledky, takisto ako predstavenstvo družstva svojim členom. Ale vždy to predstavenstvo, respektíve akcionári počas toho valného zhromaždenia majú tú svoju silu hlasov a vlastne stačí jeden silnejší akcionár a zmení smerovanie celej akciovej spoločnosti podľa jeho rozhodnutí, čiže pochopiteľne sila kapitálu, kdežto v prípade družstva v istých momentoch, v tých kľúčových momentoch to jednoducho zákon nedovolí, tam je jeden člen, jeden hlas. V niektorých momentoch dovoluje zákon aj družstvám, aby bol ten hlas v prospech výšky toho členského vkladu posilnený, ale v tých kľúčových otázkach nie. Čiže taká tá rozhodujúca časť, kedy vlastne družstvo môže dokonca skončiť, alebo môže byť rozdelené, alebo môže byť nejakým spôsobom radikálne zmenené, to je v rukách obyčajných členov, ktorí môžu mať, každý z nich má teda jeden hlas bez ohľadu na to, akú výšku investície do toho dali. A to je práve preto, lebo zákon aj celá tá filozofia družstva ako keby chráni záujmy družstva ako takého, ako právneho subjektu a nie záujmy toho jednotlivca, ktorý je ekonomicky kapitálovo silný. A tým pádom zabezpečuje to, že tá vízia, tie ciele, ktoré vznikli na počiatku pri vzniku družstva alebo boli ako dôvodom vzniku družstva, tak tie sa nezmenia. Tie v podstate vždy zostanú, lebo nedovolia tí obyčajní členovia, aby kapitálovo silní členovia zmenili smerovanie družstva. To je proste zásadná vec. A tak by to malo byť, lebo potom, ak niekto chce meniť to družstvo, tak potom nech ho pretransformuje na akciovú spoločnosť alebo proste na niečo iné. Ale pokiaľ ideme si po tej vízii a tá je pre nás dogmou a proste nejakou modlou a nebudeme ju meniť, tak toto je alfa omegou každého družstevníka, aby nedovolil, aby sa zmenilo smerovanie družstva, ale aby sa skôr hľadal spôsob, ako zvyšovať tú hodnotu a ísť tým smerom ďalej. Lebo každá skratka je vždy dlhšia a o to komplikovanejšie. V tomto smere nie je dobré, aby sa uvoľnila v odzvukách tá demokracia v prospech kapitálovo silných, ale aby ostala pevne v rukách všetkých členov bez ohľadu na výšku kapitálu. A toto je veľká zmena, by som povedal, alebo teraz zmena, veľký rozdiel medzi akciovkou a družstvom. A potom z toho vyplýva to, že viac menej tí ľudia si hľadia tie svoje hodnoty, chránia si a nepozerajú sa až tak na tie výnosy alebo na tie zisky, kde je to vidieť, či už máte možnosť do nemenovanej spoločnosti v cestovnom ruchu, keďže sa v tom pohybujeme, vojsť do nejakej značky, ktorá je na Slovensku známa,
a tam vidíte ten korporátny štýl, ako fungujú či už zamestnanci, či aká je cenotvorba bez ohľadu na to, v akom prostredí podnikajú, tak tie ceny sú nastavené európsky, nie sú nastavené na ten trh vnútorný. Kdežto keby to bolo družstvo, tak to by si určite tie ceny nedovolilo proste nahodiť na takúto štandardy, ktoré nie sú, povedzme, pre členov vôbec privetivé. Čiže tam sa najskôr sleduje to, že aby to bolo v prospech toho člena, až potom, aby to išlo v prospech toho vonkajšieho trhu, lebo družstvo sa stavia pre vlastných členov. To je dôležité. No, to je ten najväčší rozdiel, že pri družstve je základom člen. Hej, pri akciovke je základom, neviem čo, ale určite nie primárne ten člen. Ako člen má ten hlas, každý ten jeden svoj hlas, bez ohľadu na to, akú výšku investície dal v tých kľúčových otázkach politika. Ale vždy nie sú záujmy jednotlivca vlastne uprednostňovať nad záujmami družstva. Pretože tým pádom poškodzujeme iných členov, ktorí povedzme majú iný názor a vstúpili nie kvôli svojim záujmom, ale kvôli tomu, aby to družstvo, tá právna forma, tá vízia, tá hodnota, ktorá sa buduje, tá sa chránila. Čiže aj keď je niečo môj neprospech, ale je to dobre pre družstvo, tak v konečnom dôsledku je to dobre pre mňa, lebo ja nakoniec budem čerpať z toho družstva ten podiel na zisku, takže ja ho nesmiem poškodiť, lebo síce sebe pomôžem v nejakom, ten príklad, ale v nejakom momente si môžem pomôcť. Krátkodobo, ale v zásade poškodím všetkých. A tým pádom poškodím družstvo a nakoniec dopadnem zle. Čiže toto je trochu inak. Je vidieť to vo svete dneska. Nedávno bavili v Čechách, je takéto družstvo, ale aj v iných situáciách som to videl, kde zrazu sa vytratila tá vízia a vlastne začalo sa obchodovať s tými podielmi členov a nejakým spôsobom stavať na tom biznis, aby niekto získal majoritu. A to už potom nie je družstvo. To už je taká tá štandardná situácia skúpiť majoritný podiel v akciovej spoločnosti a proste pretlačiť tam svoju víziu s tým existujúcim kapitálom, ktorý tam je. Čiže družstvo nie je na predaj, by som povedal. Družstvo je na to, aby plnili tie svoje vízie a tie svoje ciele. I keď sa niekto obchodovať s tými obchodnými podielmi, tak nech si otvorí akciovku, tam má akcie kmeňové, rôzne iné a proste s tým môže obchodovať. A padajú ti ešte nejaké iné rozdiely oproti akciovej spoločnosti? Akciovka vo mnohých prípadoch je podobná, okrem nejakých právnych kľúčiek, ktoré v tej akciovke sú. Pre nás je dôležité to smerovanie tej činnosti. Že podľa mňa cieľom akciovky je tiež vytvoriť nejaký produkt alebo niečo hodnotné, ale častokrát je to tak, že na základe toho, že to vytvorili, vybudovali, tak potom to ponúkajú trhu a predávajú za viacej. To je ako kúpiť a predať nehnuteľnosť. Kúpiť, zrekonštruovať povedzme a predať drahšie a takýto model. Ale v družstve nie je cieľom predať. V družstve je cieľom vybudovať vždy hodnotnejšie a hodnotnejšie to, čo si vytvorili. Čiže tam nie je exit z toho trhu. Akciovka je. To je logicky. Družstvo je s cieľom zotrvať tam a čerpať navždy a dedične tie výhody a benefity. Aj keď nevrajím, že v akciovke tak nemusí byť, ale je to proste subjekt, ktorý je na predaj. To je proste normálna vec, ako predávať akcie a s tým obchodovať. Toto je veľký rozdiel. OK. Poďme ďalej, že aké sú najväčšie výzvy alebo príležitosti, ktorým sa tradičné družstvo aktuálne venuje? Tradičné družstvo prechádza tou istou etapou svojho vývoja. Ako som spomínal, naša snaha je vytvoriť veľmi silné, bohaté portfólio aktív. V našom prípade sú to aktíva, ktoré budú založené na
výrobe elektrickej energie a následne predaj elektrickej energie cez nabíjacie stanice pre elektromobily a výrobí cez fotovoltaické elektrárne. Čiže toto je, my sme historicky prvýkrát na takomto prelome, kedy máme na to aj kapitál a máme na to už aj podmienky, čo je dôležité. A vlastne v tomto období sa to deje. Teraz vykonávame prvé výberové kola a vlastne budú to také prvé projekty, ktoré budú pre nás ako keby vzorové. Nehovorím, že z toho budeme milionári, to ešte nie, ale budeme toto duplikovať, opakovať, až kým takýchto obchodných modelov nebudeme mať také množstvo, že všetci členovia budú mať doživotný pasívny príjem práve z výroby a z predaja elektrickej energie. Toto je taká naša veľká výzva a teraz sme sa dostali do tejto príležitosti, pretože sme už istú dobu pracovali na to, aby sme takýto kapitál získali a mohli bez úverov, bez nejakých cudzích zdrojov vstupovať do takýchto investícií a to je proste pre nás veľmi, veľmi dôležité. Samozrejme máme ešte pred sebou aj marketingové ciele, ktoré sú tiež dôležité, kde sme otvorení prijať ešte nejakú časť členov a potom sa to vlastne ukončí, to prijímanie tých členov. Práve preto, lebo sa potrebuje ten cash flow, ktorý si vytvára na budovanie tých pasívnych príjmov, potrebuje mať istej výške a na to potrebujeme istý počet členov. Takže toto je tiež taká jedna z tých víziev, ktoré pred nami sú a pomaličky si ich plníme. Mám takú podotázku, lebo si do toho tak trošku zabrdol a toto ma zaujíma, lebo toto je niečo, čo neviem, či to o družstevníctve viem, ale počul som to, že vraj s kapitálom majú družstva problém, že banky im ťažšie požičajú práve kvôli tomu, že to je taká akože ošemetnejšia forma podnikania z pohľadu banky. Tvoje osobné skúsenosti potvrdzuje to tú teóriu, čo ja som počul, alebo vyvracia, alebo na konci dňa nemusíte mať nevyhnutne len vlastný kapitál, môžete si aj požičať. Ak rastiete rýchlejšie ako sú úroky, tak ste v pluse. No, nie je to celkom tak. No však preto sa na to pýtam, aby si to vysvetlil. Ja nám dvoch vecí by som len ťa popravil. Nejde spod banky o ošemetnú právnu formu. Ide o právnu formu, ktorá je vysoko rešpektovaná, ale v tomto zmysle banky to vnímajú čiste cez peniaze, čiže to je ekonomický nejaký pohľad, ekonomicko-legislatívny pohľad. To znamená, že banka sa vždy pozerá, akom riziku je jej kapitál a to riziko nie je, povedal by som, ekonomické alebo podnikateľské ako také, ale to riziko sa vlastne nachádza na rovine legislatívnej, kde, ako som spomínal, najvyšším orgánom je členská schôdza, čiže banky sa jednoducho boja takého prístupu, kde povedzme na členskej schôdzi členovia si odhlasujú a prikážu predstavenstvu, že jednoducho nebudeme splácať banke úver. Bude to najvyšší orgán a predstavenstvo, ktoré sa podpísalo na tie úverové zmluvy, tak vlastne zrazu bude mať zakázané vyšším orgánom, ako je predstavenstvo, že ho nemôže splácať takýto úver, alebo že má vykonať nejaké iné investície namiesto toho. Teraz hovoríš o hypotetickej situácii, alebo sa to naozaj už aj stalo? Lebo stať sa môže bársčo, hej, predstaviť si vieme hocičo, ale stalo sa to, vieš, aby si ľudí nestrašil. Náhodou tu nejakí bankári počúvajú a ešte viac sa budú bať tých družstiev. Ale to oni sa boja, to je proste tak. Čiže oni v podstate vždy hľadajú toho konečného užívateľa výhod. Niektoré banky sú opatrené v tom, že povedia, dobre, tak ale nech vám tu schváli členská schôdza, ešte navyše a podobne. Vo všeobecnosti banky vnímajú družstvo z dvoch pohľadov. Ten prvý som vysvetlil. Ja neviem, či sa to stalo. Takto mi to bolo prezentované v banke, o bankách, keď to tak môžem povedať. Ale takisto ja som istú dobu pôsobil
aj v licencovanej platobnej inštitúcii od Národnej banky, kde proste som si vypočul aj z pohľadu dohľadu od Národnej banky množstvo rizik, ktoré tam vidí ako z pohľadu bankového sektora Národná banka, keď sa pozerá na družstva. Niekedy družstva totiž to mali možnosť riadne sa figurovať ako finančné inštitúcie a mali svoje licencie, dokonca mali pozíciu banky, dokonca z družstiev vznikli banky, ako je FIO banka alebo Rajska, myslím, že. Čiže na západe je to bežné, však družstevných bank je tam haba fúk, to u nás je to skôr výnimka, jak pravidlo. Nakoniec aj v Poľsku vlastne ten celý model družstevníctva začal z takéhoto úveru. Aj na Slovensku, ako Samuel Jurkovič založil, to bolo úverové družstvo. Čiže tie družstva sú svojím spôsobom konkurentom tým bankám a zákon im dovoluje vytvoriť si vlastný kapitál. To je veľmi zaujímavé, pretože v princípe nejde o kolektívne investovanie. Člen vstupuje do družstva a vloží do družstva nejakú časť svojho vlastného majetku a stáva sa jeho spoluvlastník. Čiže nie je to ako investor, že nevplýva, nie je spoluvlastníkom, je len nejaký podielnik, keď sa tak môžem nazvať, alebo teda spoluinvestor, ale nie je to spoluvlastnícky vzťah. A toto družstva existuje takáto možnosť, že teda družstvo má možnosť príjmať členské vklady, účtovať ich ako do základného imania a tak ďalej. Čiže tieto všetky legislatívne podmienky vytvárajú dojem finančnej inštitúcie. Banka sa na to pozerá ako na konkurenta. Družstvo môže prijať skôr externého investora, to znamená, že môže si požičať, aj keď tiež by to malo byť potom už členskou schôdzou odobrené, ak by sa jednalo o nejakú zásadnú pôžičku vysokú, alebo teda môže prijať investora, ale zase pokiaľ je to nejaká vysoká investícia, tak pokiaľ družstvo nemá nejaké limity, tak teoreticky môže, ale tam sa už potýkame s tou otázkou, že jasné, že bude mať jeden hlas v kľúčových otázkach, ale v niektorých otázkach už bude mať viacej hlasov. Môže mať, teda nemusí, ale vo väčšine prípadov tí investori si to takto ošetrujú. Alebo v zásade trvajú na to, aby boli členy predstavenstva alebo niečo podobné, kde to je niečo iné ako bežný úver, ktorý si požičia. Plus sa môžu figurovať, povedzme, na spotrebných úveroch, na leasingoch. Môžu na tom fungovať a môžu tam sa takýmto spôsobom ako keby potýkať s tým cudzím kapitálom externým, ale väčšinou pracujú len s interným kapitálom. A toto je veľmi dôležité, pretože z pohľadu členov myslím si, že je to aj správne, aby družstvo nečerpalo úvery, lebo v princípe potom sa nepracuje pre výhody alebo benefity alebo hospodárske sociálne potreby členov, ale celé družstvo pracuje potom pre nejakú banku, aby splácalo tam úver. V zásade oddialuje si ten svoj cieľ, po ktorom všetci teda práve. A na čo? Na čo keď družstvo dokáže si vyžiadať teda od členov nejakú výšku investície a tak ako v našom prípade, keď potrebujeme viac, tak si proste navýšime väčší počet členov, aby s tým svojím produktom sme vytvorili väčší cash flow a takýmto spôsobom veľmi zdravým a ekonomicky stabilným a bezrizikovým, lebo nie ste zadlžení. Takže predajom vlastných produktov medzi členov to dostanete k väčšiemu kapitálu a vlastne financujete si tie projekty. A toto je v poriadku, pretože keď máte cudzí kapitál, tak vám to v účtovníctve robí proste zmetky. Nevytvoríte zisk, nepodielite sa so ziskom, potom tí členovia z toho nemajú nič a počasie sú znechutení a odchádzajú. Ale keď idete s vlastným kapitálom, tak si vytvoríte ten výnos, nevytvorí vám to žiadne straty a takýmto spôsobom to družstvo rastie. Čiže má to svoje aj legislatívne, ale hlavne ekonomické dôvody, prečo tie banky by v podstate nemali požičiavať peniaze družstvám, ale legislatíva by mala vytvoriť také podmienky pre tie družstvá, aby si to financovanie zabezpečovali sami. Ako som spomínal, družstvo je vlastný ekosystém a nie je dobre, keď je teda zasahované do neho práve napríklad formou úveru alebo nejakých externých zdrojov.
takže mení potom svoju filozofiu, lebo musíme tu niečo splácať a podobne. Čiže toto všetko je veľmi, veľmi dobre vymyslené historicky, netreba to meniť. By som povedal, skôr to treba podporovať legislatívne a som s tým v pohode. Častokrát by sme si boli zobrali úver a možno aj lacnejšie, ako získame tie peniaze od členov, ale na druhej strane všetko, čo navyše ako keby zaplatíme, tak predsa ide členom a to im patrí. To sú peniaze, ktoré sú vlastne ich. Či by to mali poberať tretie strany alebo externí investori. Takže toto myslím, že je v poriadku. No len to potom vedie k takej otázke, že ak je ten model taký životaschopný, ako to prezentuješ, prečo nie je taký životaschopný, ako to prezentuješ? Že tých družstiev a kooperatív je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9% v ekonomike. A tie akciové spoločnosti a tie spoločnosti s ručením obmedzeným proste dominujú tým ekonomickým aktivitám nielen na Slovensku, ale v podstate všade. Ja neviem o krajine, kde by družstevníctva a kooperativizmu bolo viac ako 50% ekonomiky. Takže niekde je ten pes zakopaný. Neviem kde, preto sa o tom bavíme. Takto, to sú dva uhly pohľadu. Jeden uhol pohľadu je, koľko je tých subjektov družstiev. Ale druhý uhol pohľadu je, koľko je členov družstva, členov v družstvách. A tam sa potom dostaneme do úplne inej štatistiky, kde zistujeme, že veľká časť obyvateľstva, ďaleko väčšia časť obyvateľstva práve v družstvách pôsobí. Miliarda členov družstiev je. Presne tak. Toto je tak obrovské číslo, ktoré my si neuvedomujeme. Viete, v ktorých krajinách to tak je? Že tí obyvateľia tých krajín sú naozaj členovia družstva viac ako 50% dospelej populácie? Lebo teda na Slovensku to určite není pravda. No, to by som tiež netvrdil. Tam sa jedná o to, že existujú bytové družstva, roľnícke družstva, ktoré združujú stovky ľudí. Poobjednotá, proste to sú všetko sektory podnikania, ktoré dneska to členstvo v tom družstve je naozaj veľmi jednoduché, alebo by som povedal také, že ani si to neuvedomujeme, že sme členmi možno v nejakom družstve. A v podstate sa podieľame na podnikaní toho družstva. Kdežto počet SROčiek je ďaleko menší ako počet členov družstva, samozrejme. Alebo akciovie, oni sú v minorite. Členovia sú v majorite. Zaujímavý point. Viete niekto, ako je to na Slovensku? No, nemám presné čísla, takže nebudem sa vyjadrovať k tomuto. By som nezavádzal, ale určite je to... ten pohľad nie je správny, pretože tam sa nedá akože vytvárať 1000 družstiev ako 1000 SROčiek. Lebo to nie je potrebné, pretože to družstvo jedno, povedzme, pre ten daný región postačuje na to, aby bolo jedno, aby proste združilo ten počet, roľnícke družstvo máte pôdu a tá pôda sa nedá násobiť, ona proste svojou rozlohou je taká, aká je, čiže tam nemôže byť viac družstiev. Môže byť viac menší, ale po väčšine ide skoro to, aby tie družstva boli jednotné, aby sa združovali, čiže nie rozbíjali. Takže samozrejme, keď je nutné, tak sa aj musia rozdeliť, ale to len zabezpečí životaschopnosť. Ale to len chcem povedať, že to porovnávanie sa tak nedá porovnávať. Tam sa dá pozerať na nejakú, akú ekonomiku dokážu tie družstva vytvoriť, lebo to je práve to, že myslím si, že to je ako v prírode. Máte tu dravcov, bylinožravcov, proste vtákov, ryby. Každý tvor má nejakú úlohu v tom ekosystéme, tak aj družstvo je v tom ekosystéme podnikateľskom, má svoju pozíciu. Nie je to možno ten žralok na trhu, ktorý proste razí nejaké trendy, ale ono práve pozerá na tie hospodárske sociálne potreby, na ktoré sa akciovky a SROčky nepozerajú a idú tvrdo po tom svojom cieli. A práve tie družstvá vyplňajú túto medzeru, kde v Španielsku alebo v iných štátoch vieme o veľkých družstvách, ktoré združujú množstvo, stovky ďalších družstiev, vytvárajú veľký holding a vlastne zúčastňujú sa na ekonomike v tak silných číslach, že možno žiadna akciová spoločnosť takú silu nemá, ako dokáže tak obrovské družstvo.
družstva sú veľmi stabilné subjekty, ale kým sa vybudujú alebo kým sa vytvoria, samozrejme to trvá. To je pochopiteľné. Ešte, ako som spomínal pri tých akciovkách a SROčkách, to je predajný segment. Čiže ono niečo vznikne, splnia si svoj cieľ a predajú to, alebo proste pracujú na tom jednom produkte. Ešte družstvo má tendenciu sa potom keby prirodzene rozvíjať, že napríklad bolo to poľnohospodárske a neskôr vzniklo nejaké družstvo, neviem, elektrické, že tam vyrába sa elektrina, predávajú to svojim členom, potom nejaké zdravotné, že proste stará sa o nemocnice, o školstvo a tak ďalej. A vlastne plní takúto ako keby dieru v tom štátnom systéme, ktorý ten sektor štátu nedokázal a vytvoril tou svojou úvodzovkách neschopnosťou ten priestor tým družstvám, kde videli, že sa vedia uchytiť. A tí ľudia videli tie medzery a vlastne v tej vízii toho družstva vylepšiť povedzme časť zdravotníctva alebo či už to poistenie, alebo aj v tom bankovníctve, ako sme videli z minulosti, kde boli veľké medzery, tak sa vlastne naše družstva uchytili. Čiže toto sú všetko veci, kde družstva sú okolo nás, ani ich nevnímame. Berieme ich za súčasť života a vlastne oni skôr plnia tú pomoc, tú vzájomnú pomoc vytvárajú. Možno tak nezišne. Samozrejme, nie je to zadarmo, lebo tým nie je rozpočtová organizácia, čiže musí si vedieť na seba zarobiť. Ale v zásade nejde o ten, jak som povedal, o ten výnos, ale ide o to fungovanie. Aby to, čo poskytujú, tá služba, bola lepšia ako, povedzme, niečo iné, čo je dostupné na trhu a nie sme s tým spokojní. Tak, myslím, že niekde robili také štatistiky, že najviac družstiev vznikali práve v ťažkých časoch. Kedy jednoducho bolo veľmi zlé a ľudia sa práve v ťažkých časoch, ako keď už nič iné nepomáha, dokážu ako keby v tom družstve spojiť a jednoducho si pomôcť svoj pomocou a spoluprácou. Nečakajú na štát, lebo ten nepomáha, ale vlastne tou svoj pomocou si pomáhajú. Čiže možno preto sú v tom ekosystéme sú takto. Dobre, tak vráťme sa k tradičnému družstvu. Aké výhody vidíš v členstve v družstve pre jednotlivca? Čo si členovia cenia najviac? Ako som spomínal, to družstvo je, ako v tomto prípade, keď sa pozriem na tradičné družstvo, je pre členov istým spôsobom taká nádej na vytvorenie si tej finančnej istoty. My sme vznikli preto, lebo vieme, že bežný človek, stredná, nižšia trieda, povedzme, nemá šancu, ako reálne si povedzme úprimne, že nemá šancu sa dopracovať nejakým pasívnym príjmom. Nejakým takým, ako poviem, že zaujímavejším pasívnym príjmom, nemyslím tým pár jednotiek alebo desiatek eur mesačne z pohľadu inflácie zanedbateľné sumy, alebo možno aj stovku mesačne. Lebo vieme, aké sú možnosti na trhu, vieme, čo to znamená vypracovať si, ja neviem, 100 eur mesačný príjem, kde si z nejakého terminovaného účtu alebo z podielových fondov alebo čoho si podobného a na takýto kapitál bežný človek voľný, zdanený, nepotrebný, na taký málo kedy siahne, pretože väčšina tých bežných ľudí tie peniaze použijú na svoje náklady a na svoje potreby a na splátky rôznych úverov a podobne. Čiže nie je možnosť tí ľudia nemajú priestor alebo inú možnosť, tak by som povedal. Tí bohatí, áno, tí majú. Tam si myslím, že sa ťažko presadí tá naša myšlienka, pretože oni si to isté vedia, no to isté ako v tom konečnom dôsledku, ten pasívny príjem si vedia vytvoriť aj inak. Ale tí bežní ľudia nie. A tu je ten priestor toho tradičného družstva. A tu si myslím, že toto si členovia vážia najviac, lebo v podstate ten pasívny príjem to nie je nejaký black box, kde hodíte niečo, ja neviem, poviete nejaké zaklínadlo a vyhodíte z toho pasívny príjem. Je to tvrdá práca, je to kopu investícií, takisto veľký objem peňazí tam treba dať. Ale ako jednotlivec by som to nedokázal. Ale keď pracujeme spoločne a zhodnocujeme ten svoj čas, lebo čas má väčšiu hodnotu ako peniaze, tak vtedy sa vytvorí väčšia hodnota a tá vytvára potom tie pasívne príjmy. A toto podľa mňa si členovia uvedomujú viac ako čokoľvek ostatné, že dostávajú sa k príležitosti, ako si reálne môžu
veľmi okrajovou aktivitou, lebo tá kooperácia, ako je nastavená u nás, nie je veľmi náročná, ale dokážu sa zapojiť do projektu, ktorý dediteľne vytvára potom príjmy. A to je podľa mňa veľká pomoc. Dneska sa to nedá oceniť, čo to znamená. My sa snažíme dosiahnuť napríklad tých 400 eur mesačne pre toho našeho člena a viac samozrejme, ale tak tých 400 je taký ten minimum. Samozrejme z pohľadu inflácie verím, že to číslo bude stúpať, ale nie je to veľa na tú bežnú spotrebu, mesačnú spotrebu toho človeka, ale keď vám dôchodcovi, keby prišlo teraz 400 eur navyše, tak podľa mňa k tomu jeho dôchodku je to pomoc. Je to významná pomoc. A asi by žil šťastnejšie, možno aj dlhšie, možno aj spokojnejšie a bez stresu. A toto sú hodnoty, ktoré sa nedajú vyčísliť peniazmi. Podľa mňa toto si ľudia vážia najviac, lebo proste sa o to usilujeme spoločne. Vyše 1000 ľudí sa snaží o túto vec, takže mám pocit, že toto je cesta, ako sa dostať k pasívnym príjmom. Toto je tá príležitosť, čo mať tie pasívne príjmy dostupné pre bežného človeka za takých nákladov, ktoré si bežný smrteľník vie dovoliť. Proste toto sú také benefity. Alebo som tak trochu asocioval základný nepodmienený príjem. Ani nevieš, ale hovoríš o tom. Občianska dividenda, však teda neviem, či sleduješ ten diskurs, že by vlastne každý občan nejakého štátu mal na tom bohatstve, čo sa na tom území generuje, dostávať nejaký tiež pasívny príjem, však o tom tá občianska dividenda, ten základný nepodmienený príjem je. Tým, ako sa teraz rozbieha robotizácia, umelá inteligencia, tak to bude asi len viac a viac téma najbližšie roky, lebo tá ľudská práca naozaj nebude tak potrebná, ako bola posledných x storočí a tisícročí. Takže ten model bude životaschopnejší a životaschopnejší. Budete mať v podstate konkurenciu od štátu a od firiem možno nejak v horizonte 10 rokov, lebo Boh vie, čo sa bude diať, keď sa fakt tá umelá inteligencia, tie roboty rozbehnú naplno. No pardon, len som do toho tak skočil, lebo som to totálne zasocioval. Jasné, ale ja si myslím, že to čo sa deje, to čo spomínaš, tak aj toto je jasný príklad toho, že je to potreba u ľudí vytvoriť takúto istú formu príjmu a samozrejme dávame tomu ako keby príčinu, že je za týmto, že tie nástroje sa sofistikujú a proste je nutné, keď na tomto území, ako spomínaš, sa vytvorí nejaká hodnota, ale to by sa vytvorilo nebyť tej kooperácie tých ľudí priamo či nepriamo. Družstvo je v podstate odpoveďou na takýto dopyt a nemyslím si, že to bude konkurenčné, ale skôr si myslím, že nám to pomôže, lebo proste aj my to využívame. My máme dneska na našom produkte. Snažíme sa implementovať rôzne časti umelej inteligencie, a či už je to pri tom predaji, alebo napríklad teraz výberové kola na tú fotovoltaiku a tam sú také technológie, ktoré fakt padajú sánky. A toto všetko len je náš prospekt. Zaujímavé, hovor o tom trochu, lebo však toto je téma teraz veľká, tá e-mobilita. No a práve tá nasledujúca otázka bola, že som sa chcela opýtať, či máš nejaký príklad úspešného projektu alebo iniciatívy, ktorú tradičné družstvo nedávno zrealizovalo. A to možno, že bude aj o tom. Trošku to popreskakujeme, že my sme nedávno zrealizovali to kľúčové, čo bolo pre nás podstatné, to bolo dokončenie hotela. To je proste hotel postavený, zrekonštruovaný za 1,3 milióna eur, ktorý sme vyskladali z našich vlastných príjmov, bez banky, bez nikoho, bez investorov. A vďaka tomu sme mohli sa dostať ďalej, pretože ten hotel má za sebou produkt, to je dovolenkový program a z toho už potom dokážeme ten produkt predávať, lebo máme matateľnú možnosť použiť ten dovolenkový týždeň a predať ho. A vďaka tomu vznikli sa násobia teda tie dovolenkové týždne a my si ich potom predávame členom a vytvára sa kapitál na tú investíciu, ktorú sa chystáme, čo teda vytvorený na to je. A
práve tam sú tie technológie, ktoré nám pomáhajú, a teda verím, že budú pomáhať. Dnešná doba, keby som to preniesol 5 rokov dozadu, tak by to bola hlboká utopia a dnes to je možné. My si totiž to ideme tvoriť pasívny príjem na tzv. Zdieľanej energii, čiže hovorím, pred 5 rokmi nám to nikto teda vie povedať, že sme blázni. A dnes sa to už dá. To znamená, že takto, že v starej ľubovni máme nehnuteľnosť, na streche si budeme v starej ľubovni vyrábať elektrickú energiu. Potrebovaná bude v Košiciach na nejakej nabíjacej stanici, kde proste zdieľame ten vyrobený objem elektrickej energie s iným odberným miestom, zase vďaka technológiám a vďaka tým dátam, ktoré medzi tým existujú a samozrejme kontraktu, ktorý máme s dodávateľom tej technológie aj kooperujeme s tým výrobcom elektrickej energie. Čiže vďaka tým zmluvným vzťahom dokážeme vytvoriť ten priestor na predaj tej elektrickej energie priamo koncovému užívateľovi, spotrebiteľovi, ale za ceny komerčné. To je ďaleko lepšia cena, ako by sme dosiahli, keď by sme sa dohodli len na výkupe tej elektrickej energie. A toto maximalizuje ten výnos. Čo je super, tak proste zvýšime hodnotu nehnuteľností, trošku dokonca zlacníme ceny užívateľom žijúcich v tej danej nehnuteľnosti. Bude to polyfunkčná budova. A stále budeme ešte mať väčší výnos z predania elektrickej energie užívateľom elektromobilov, ktorí si vlastne budú za tie štandardné ceny nabíjať svoje elektromobily. Pričom budeme vyrábať elektrickú energiu zelenú, čistú. Takže toto sa mi veľmi páči, táto kombinácia. V názve tradičné družstvo sa vôbec neukrýva nejaký archaizmus, ale práve sú tam tie moderné technológie a práve tie trendy, ktoré sa dnes razia v teda obnoviteľných zdrojoch a elektromobilite. Čiže toto je skvelé, že vieme to spojiť. Ako to ovplyvňuje členov? Ako to členov ovplyvňuje také, keď družstvo úspešne niečo zrealizuje? Dúfam, že sú spokojnejší. Zvyšuje sa tá dôvera. Každopádne členov to ovplyvní v zásade až vo finále, keď to bude takýchto projektov viacej, nie teda jeden. A tie príjmy z toho predaja elektrickej energie vytvoria im pasívny príjem. Podľa mňa, lebo naša snaha potom už nebude zvyšovať počet členov, už bude len sa rozdieľať s tým príjmom, ktorý tam vznikne. A máme na to veľmi dobrý systém, veľmi spravodlivý. Sleduje tú aktivitu členov, čiže podľa mňa ten člen, keď vidí, že to družstvo rastie, tak sa zvyšuje jeho dôvera a vtedy efektívnejšie využíva tie nástroje a tým pádom vytvára sa väčší príjem zápätí pre družstvo z nákupu tých vlastných produktov a tým družstvo získava ešte väčší kapitál na investovanie a svoj rast a rozvoj. Každý takýto pozitívne úspešný projekt nakoniec na seba nabalí ešte väčší cash flow v podobe vďaka väčšej dôvere a vďaka väčšej istote tých jeho členov. Ďalšia otázka. Ako sa snaží družstvo udržať demokratickú štruktúru a transparentnosť vo vnútri družstva? Možno o tom. Toto je taká zaujímavá otázka, lebo samozrejme družstvo je podľa mňa najdemokratickejší aparát zo všetkých, čo sa týka právnych foriem podnikania. Ale na druhej strane príliš veľa demokracie je veľké riziko. Proste naozaj tu musí ísť ruka v ruke nejaké rácio s tou demokraciou, lebo nemôžeme dovoliť, aby proste ten jeden hlas jedného člena zase ovplyvnil chod družstva tak, že by to aj negatívne zaúčinkovalo. A nie každý pri svojich, by som povedal, denných radostiach a starostiach dokáže racionálne posúdiť
nejakú momentálnu otázku alebo nejakú tému, ak nie je na to pripravený. A predsa musíme na to dávať veľký pozor. Sami máme vlastné skúsenosti, ktoré nás veľa naučili a myslím si, že každý si bude vedieť dohľadať rôzne súvislosti, keď si bude o nás informácie získavať, tak zistí, že vlastne tradičné družstvo vzniklo z iného družstva, ktoré muselo sa odčleniť práve kvôli tej prílišnej demokracii, musím povedať, paradoxne. A tu je potom vidieť, že tá skupina ľudí, ktorej záleží na tej vízii, na tých cieľoch, na tých hodnotách, kvôli ktorým do toho družstva vstupovala, tak tá si tú myšlienku vie udržať. A potom skupina ľudí, ktorá vlastne priahne pod rúškom demokracie za svojimi vlastnými záujmami, tak tá dokáže deštruktívne zničiť vlastne čokoľvek, lebo uprednostňuje svoje záujmy pod tým heslom, že však je demokracia, tak to dovolte. Takže družstvo musí byť veľmi, veľmi opatrné na túto tému. Nesmie byť direktívne, to je absurdum, to by bolo proste zlé. Ale musí počúvať tých členov, musí vnímať, čo sa deje, čo chcú a viac menej snažiť sa tú víziu krátkodobé ciele plánovať tak, alebo vykonávať tak, aby aj tie ich potreby sa nejakým spôsobom plnili, aby tí členovia ostali členmi, aby nám neodchádzali, lebo my chceme byť s nimi navždy. To je zásadná vec, že nám ani nejde. Proste družstvo by nemalo mať vysokú fluktuáciu. Malo by mať proste stabilnú členskú základňu, mala by sa tá koncová výhoda alebo ten benefit, ktorý sa vytvorí, mal by patriť práve tým najstarším a všetkým tým, ktorí vydržali, lebo to bolo to ťažké obdobie, ktoré sme museli spoločne prekonať. Takže nechceme nejako tú fluktuáciu, že však nepáči sa ti, choď preč. Nie, to je to počúvanie toho člena, vytváranie toho priestoru demokratického prostredia. A tu si myslím, že pozerali sme sa na to historicky z vlastných skúseností, ale aj z pohľadu tých trendov. Takže vážime si názor jednotlivca, ale vážime si jeho názor. A nie názor, ktorý by preberal po niekom, po nejakej skupine nejakých aktérov niečoho, proste, lebo niekto sa chce, povedzme, obohacovať a podobne, ak chce zneužiť tú demokraciu, čo dneska vidíme na politickej scéne proste dennodenne, ale to má byť ten zdravý aparát funkčný a ako zachrániť alebo obrániť tých ľudí pred takýmto nejakým vplyvom, tak jednoducho vytvorili sme moderné nástroje na konanie členskej schôdze, kde sa dá online vstupovať, kde proste ten člen nie je ovplyvňovaný nikým, vypočuje si návrhy, má čas predtým si to naštudovať, predtým ako sa to uskutoční tá schôdza. Má možnosť prísť na školenia, na workshopy, na rôzne semináre, kde sa oboznamuje s tými projektami, ktoré družstvo vykonáva. Po prípade, ak družstvo potrebuje podporu a pomoc, tak školí tam tých svojich členov, ako by to mali robiť tú činnosť, ak chceme ich do niečoho zapojiť aktívne. Takže toto je taká tá transparentnosť, otvorenosť, kde tí členovia majú perfektné informácie. To určite sa nedá vidieť v SROčkách a akciovkách. Je to tam také viac menej tým, že ten tým ľudí je zafokusovaný len na tú prácu, aj u nás je, ale tu je tá zodpovednosť z našej strany taká, že proste prezentujeme a predstavujeme, čo sa deje, akým spôsobom rastieme, čo je dobré, čo je zlé a tí ľudia sú v podstate v tom dianí. Čiže majú informácie, vždy pred členskou schôdzou ich nejakým spôsobom pripravujeme na to, že čo môžu, nemôžu, aký rokovací poriadok, aby to malo hlavu a petu a proste štátnu kultúru, ako sa vraví, a aby to nebolo nudné a proste otravné. Tak to všetko dynamicky prebiehajúce cez ten online systém. Myslím si, že toto sú všetko technológie, ktoré vravím, síce v názve máme tradičné družstvo, ale
absolútne sme priaznici najmodernejších technológií tohto Ja mám typu. takú podotázku k tomuto, lebo však viem, čo sa vám stalo a, a ja hovorím, že všetko zlé je na niečo dobré a niekedy vyhráš a niekedy sa učíš, že jo? Že čo konkrétne si sa naučil, alebo ste sa naučili, lebo keď sa vám to stalo, tak to určite bol panic button a celé zlé a úplne že strašné, ale v podstate v úvodzovkách dobre, že sa vám to stalo, lebo viete, kde ste spravili tie chyby. A ja sa teraz pýtam na tie konkrétne skúsenosti, že napríklad ako napísať stanovy tak, aby sa to nestalo, lebo ak nás budú počúvať ľudia, ktorí by hypoteticky premýšľali nad tým, že by chceli sa nejako rozbehnúť aj oni v družstevníctve, aby sa im nestalo to isté, že bolo to otrasné, čo sa vám stalo, ale dobre, že sa stalo, lebo vidím, povedal slepý, že ste boli naivní. Teraz už nie ste naivní, dúfam. Hej? Neviem, či je to o naivite. Vždy je to tak, že keď niekto niekoho podvedie, tak nie je to preto, lebo je, neviem, šikovnejší, alebo chytrejší, alebo múdrejší, ale je to len preto, lebo zneužil, dostal Ono je viac to dôvery. vždycky o tom, keď ťa niekto podvedie, že si tomu človeku veril viacej, než si zaslúžil, aby si mu veril. No. A na toto si treba presne dať pozor, tak preto tú dôveru treba nejako, vieš, akože dávkovať. Takže ako si sa naučil to dávkovať, tak aby to fungovalo, aby sa to už ideálne nikdy viac nestalo. Presne tak, ako si teraz povedal, to je to dávkovanie. Čiže my sme museli obmedziť, čiže tvorili sme to dávkovanie, obmedziť tú silu tej demokracie v tom družstve na to, aby sa táto vec nestala. Dokonca včera mi Zuzka, myslím, že posielal jeden článok v Čechách, čo sa deje podobne v jednom družstve. A tiež je tam ten istý problém. Proste, čo sa tam deje, alebo čo my sme urobili inak, to isté aj oni už urobili. Obmedzili sme množstvo splnomocnení, ktoré môže ten člen vlastniť. Čiže zamedzili sme také tej politickej hre, kde jeden človek má 100 hlasov a podobne, získaných cez rôzne plné moci. Zamedzili sa vstupy osôb nepovolaných, teda nečlenov na tú členskú schôdzu, aby práve neboli hoaxami alebo niečím iným ovplyvňovaní. Čiže my sme obmedzili tú škálu tej síly vplyvu cez tie plné moci, ktoré sa absolútne zneužili vždy. Je to jediný slabý bod v družstvách práve bolo to, že jednoducho tam stačí urobiť politickú kampaň a manažersky si podchytíte bez 1 eura kapitál za milióny eur. A toto je absurdum, že by sa toto mohlo dopúšťať. Čiže my sme to obmedzili. Obmedzili sme tie nástroje, ktoré vlastne spôsobujú v tej minulosti tú možnosť prevziať a zlikvidovať to, čo sa budovalo roky. A dneska, ako vravím, vďaka Bohu, že to stalo, okrem toho, že sme sa poučili a vytvorili sme si lepšie stanovy a lepšie podmienky na podnikanie, bezpečnejšie. Nejde o nás, ale ide o ostatných členov, aby sme opätovne o pár rokov nemuseli riešiť podobnú otázku. Tak toto sa už určite nestane. Neviem, čo sa stane. A propos, tie vaše stanovy sú verejné, alebo že máte ich na web stránke, že vlastne keby ľudia chceli, tak by si mohli tie vaše stanovy skopírovať a neopakovať tie, v nemčine sa povie Kinderkrankheiten, hej, akože nejaké neskúsenosti z detstva, lebo to bolo smutné, čo sa vám stalo, no. Ako vieme, že nie sme jediní, nie sme... No však je mi jasné, že habgír je silný motivant, alebo teda hrabivosť v slovenčine. Tak. Určité typy, keď uvidia peniaze, tak idú a nepoznajú bratra. Takže hej, no. Toto sa stáva aj v rodinách, nie len vo firmách. Ale na margo toho je oveľa viac spoločností v konkurze typu SRO a AS. Jasné. Ako v tomto prípade družstva sú lepšie na tom. Je jasné, že už keď raz družstvo do toho spadne, no tak to už je proste zlé. Ale hovorím, my sme sa z toho, ja som vďačný nakoniec za túto skúsenosť. Okrem toho, čo som spomínal, že sme si teda napravili nejakú internú legislatívu a trochu inak sme sa pozreli na niektoré projekty, aby sme vlastne nevytvárali ten priestor na to stiahnutie toho manažmentu alebo toho majetku pod jednu osobu, že proste toto je
vytvorené tak, že podľa mňa ekonomicky a legislatívne je to super. A čo je pre mňa cennejšie, je to, že sa vyfiltroval ten tým ľudí, s ktorými spolupracujeme. A niekedy je aj dobre, keď preletí nejaký konflikt firmou, že sa vykryštalizujú nejak tie vzťahy a to sadne a ide to zase ďalej. A už s lepšími ľuďmi musím povedať, že dnes napredujeme možno 3-krát rýchlejšie ako v minulosti. A to asi by sa nám nepodarilo za pôvodného stavu a oveľa lepšie sa nám komunikuje, s úplne inou radosťou spolupracujeme a neviem. Hovorím, ja som za to vďačný. Podľa mňa je to tak to je, ako to malo byť. Ten otras, ktorý tam prebehol tou spoločnosťou, ktorá už mala svoje isté objemy v majetku aj v cashflow, tak bol nutný, lebo proste bolo vidieť, že tá chtivosť niektorých osôb, oni tam nepatrili. Tam by sme nikdy s nimi nedokázali. Oni sa proste stále snažili nejak to ohnúť a cez nejaké provízie niečo pretláčať a podobne. To bolo mimo našej vízie. To proste nebolo to. Takže teraz je to fajn. Ešte raz, aby sa to teda explicitne povedalo, tie vaše stanovy sú na vašej web stránke, že môžu ich ľudia použiť, že môžu sa nimi inšpirovať tak, aby sa im to nestalo, hej? Áno, zatiaľ sú, pretože zatiaľ stále sme otvorení verejnosti do istého počtu členov a potom už tam nebudú. OK, dobre, ďakujem. Martin, ako vidíš budúcnosť tradičného družstva v nasledujúcich rokoch? Aké ciele by si rád dosiahol ako predseda? Tak samozrejme my, tí naši, to už máme ako mantru. Proste veľmi chceme skrátiť ten čas budovania tých aktív a na to potrebujeme proste dosiahnuť trochu väčší cashflow, ako máme dnes. Čiže naše ciele spočívajú v tom, že sú tam marketingové ciele, ktoré nás tlačia do nejakého minimálneho počtu členov, aby ten cashflow vznikol. A potom sú tam tie také obchodné ciele, ktoré vlastne stoja na tom, čím väčší počet tých nabíjacích staníc za tých fotovoltaických elektrární postaviť. Tak cieľom je v priebehu nejakých 3 až 7 rokov vytvoriť tak silné aktíva, aby my sme už dosiahli ten svoj, alebo priblížili sa aspoň tomu svojmu pasívnemu príjmu, o ktorom túžime. Okrem toho chceli by sme vytvoriť istý budget z toho cashflow, ktorý by pomáhal alebo podporoval tých našich starších členov, ktorí vekovo starších, myslím, alebo zdravotne nejako znevýhodnených, ktorí ešte nemôžu mať tú danú refundáciu z titulu počtu rokov v družstve, že ešte nemajú to svoje kontrolné číslo tak vysoké alebo podobné prekážky tam sú oproti služobne starším členom. Čiže proste chceme pomôcť tým ľuďom, ktorých si chceme navždy nechať a byť s nimi v kooperácii. To je jedno, aký majú vek, ale chceme sa k tomu stavať ako k rodine, k niečomu uzavretému. Už ten okruh osôb sa rozširovať nebude. Už ich deti, povedzme, budú dediť nejaké majetkové obchodné podiely a skôr budovať tie vzťahy. A toto je také, vtedy to družstvo bude silné. Nikdy sa nestane, že sa rozsype alebo nejakým spôsobom niečo sa stane zlé, pretože tá lojalita a tá stabilita vo vnútri tej štruktúre je veľmi podstatná. A preto ani nechceme mať nejaké obrovské počty členské základne, lebo tak, ako tu už bolo párkrát povedané, čím väčší majetok, tým väčšia motivácia na to, aby sa to niekto zmocnil. A radšej si budeme poznať dobre tú svoju členskú základňu, starať sa, aby boli všetci spokojní a vtedy nebude dôvod na tie špekulácie. Takže 3 až 7 rokov, to je naša vízia, naše ciele. To by som chcel ako dosiahnuť. Kým tu budem, dúfam, že si vychovám nejakého dobrého následovníka a bude udržiavať ten taký, povedzme, mierne korporátny štýl pokračovania rozvoja toho družstva.
sme sa k tomu vlastne ani nedostali, že ako ste veľký, hovoril si niečo o nejakých 1000 ľuďoch, ak si to dobre pamätám, koľko je vás ale tých, čo naozaj pracujete na tom, aby to družstvo fungovalo, lebo teda tí členovia sú zdrojom len kapitálu, občas pomôžu, však teda to z toho rozhovoru bolo počuť, ale určite nie všetci tisíci 100% dedikujú svoj čas tomu družstvu, že jak to máte vlastne vystavané, jaká je tá hierarchia alebo tá štruktúra celá. Družstvo má podmienku, aby každý člen spolupracoval. Čiže to nie je tak, že sú tam niektorí, ktorí nespolupracujú. Otázka je, že čo sa myslí pod pojmom spolupráce. Lebo sú členovia, ktorí aktívne vkladajú do toho čas, ale to majú nad rámec tej bežnej spolupráce ešte nejaké zmluvy o sprostredkovaní a to je ich ako keby činnosť nad rámec tých stanov alebo tých podmienok. A tá spolupráca z pohľadu člena družstva je relatívne nenápadná, pretože on de facto si má iba kúpiť produkt od toho družstva, teda používať ho, využívať ten produkt. A samozrejme z času na čas zúčastniť schôdze a vzdelávať sa veľmi okrajovo, veľmi light, keď to tak nazvem, že sú tam rôzne newslettere, družstevné noviny, rôzne materiály, ktoré sú zasielané, aby boli v obraze, čo sa deje a proste niektorí sú takí, že sa o to zaujímajú sami prirodzene. Táto téma baví a proste chodia na semináre a tam sa dozvedajú o celej tej filozofii družstevníctva sú ďaleko viac zaangažovaní do toho. Ale preto, lebo je to ich vôľa, ich rozhodnutie. A tí, ktorí sú takto pomimo toho aktívneho diania, spolupracujú tým, že vlastne využívajú ten produkt. Máme tam nejaké percento členov, povedzme na úrovni 20-30% takých, ktorých stále ešte vidíme, že nemajú ten hlavný produkt. Využívajú istý produkt, ktorý je pre nás taký vstupne sekundárny, a ten hlavný to sú tie naše dovolenky, dovolenkový program. Tam ešte vidíme priestor veľký. My v princípe máme okolo necelých 60% členov, ktorí majú zakúpený produkt. Je nás vyše 1000 a asi 40% to ešte nemá, aj keď mnohí o tom uvažujú ešte, ale je tam nejaká časť ľudí, ktorí zrejme ani sa k tomu nedostanú. Nevidia to efektívne pre seba, cestujú alebo nejakým spôsobom vidia to, ako že to nie je pre nich dôležité, ale to je preto, lebo podľa mňa nevidia za tým tú víziu, že v princípe nám ide vlastne kúpiť produkt, ale my ti tu v pozadí budú pasívne príjmy. Takže budeš cestovať, ale budeš zároveň stvoriť pasívne príjmy. Takže toto je naša práca, to vysvetliť ešte. Tak uvidíme, ako nám to bude dlho trvať. A pokiaľ to bude veľmi dlho, tak žiaľ tých členov posunieme do nejakej pozície, nejakého podmieneného členstva, kde dostanú príležitosť sa stretnúť s tými informáciami, budú vidieť, akým spôsobom by mohli profitovať, ale nesiahnu si na ten benefit, skôr kým nesplnia všetky podmienky a teda nebudú normálne 100% spolupracovať, ako teda 60% na časť základne. Takže toto je našim cieľom. Každé úspešné družstvo musí vytvoriť si také podmienky, ktoré zapoja všetkých do jedného. Všetkých. Ak nemá takéto podmienky, tak nemôže byť úspešný, pretože potom ťahá so sebou obrovský balvan, ktorý nazvem členov, ktorí v podstate ich zaťažujú. To nie sú ich pomocou. Takže tam je riziko konfliktu potom. Takže toto musí byť takto nastavené. Čo mi ešte napadlo ako otázka, celý čas, jak si rozprával, hlavne v 90. rokoch to bola veľká téma, a však teda aj trošku si to načal, také akože pyramidové hry a tie nebankové subjekty a všetky tieto veci, ktoré sa tu podiali za posledných x 10 ročí, že ako to vlastne ľuďom vysvetľujete, aby sa toho nebáli, lebo ľudia majú tendenciu, no hlavne Slováci, bať sa úplne, že až to preháňajú, a že ako im to vlastne vysvetlíte, že toto teda nie je ten
princíp tej pyramídovej hry. Toto sú není žiadne harvardské fondy, alebo čo sa to tu všetko dialo, však starší ľudia si pamätajú, aby ste ich teda presvedčili. Či je to nutné, lebo v princípe ten, kto sa spoznal s našou prezentáciou, s našim projektom, asi ho to nenapadne, lebo on vidí, že to nie je nestáva sa vám to? Lebo ja som myslel, že taká nejaká vec tam vyskakuje kedy-tedy. Tak nemôžem povedať, že vôbec nie. Určite nepamätám sa teda tak, že kedy to bolo nejako veľmi omílaná téma, ale hovorím z pohľadu toho produktu, nie je tam dôvod, že by takáto obava vznikla, pretože on nevkladá peniaze do družstva. Nie je to, že nejakým spôsobom, neviem kde, povedzme ako v tej akciovke alebo nejakých iných formách, neviem, banke vkladá niekde na účet. On si kupuje produkt, proste dostane reálne hodnotný produkt, kde chodí na dovolenky, kde môže prísť do našeho hotela v Pomraji, reálne to vidieť a spať tam v tej izbe. Proste vidí, že to nie je virtuálne, že to je reálne. Alebo môže proste si vymeniť tú dovolenku, spolupracujeme so spoločnosťou, ktorá má 50-ročnú tradíciu. Že to jednoducho nie je tak, že neviem, že tu vložím a čakám. Proste kúpim si produkt, ako v obchode si kúpim chlieb, tak mám ten chlieb. Nie je to pyramída. Keď zaplatím v tej pokladni, tak to je normálna vec, kúpim si niečo za to. Ja som myslel, že to tu je ako také nejaké podhubie, alebo čo na Slovensku, že ľudia sú takí opatrní, lebo my to so Zuzanou rozoberáme v jednom kuse, ako poddimenzované to družstevníctvo / kooperativizmus na Slovensku je. A tak keď sa o tom bavíme, tak toto je naša teória, že teda ľudia stratili dôveru v seba samých a od iných ľudí očakávajú skôr, že ich oklamú, ako že im pomôžu. Tak som myslel, že sa s tým stretáte častejšie, ako už si ani nepamätám, kedy sa to stalo naposledy. Jasné, ale tak nevravím, že sa to nebude diať. Podľa mňa záleží to od kvality tej prezentácie, od toho, ako to ten človek pocitovo vníma, alebo možno, že má nejaký taký archív v hlave, že proste niekedy investoval a také čo sa stalo a teraz myslí si, že to je čosi podobné, alebo neviem. Ale v zásade, keď sa s tým oboznámi a zistí, že aké sú podmienky, tak vie, že on tie svoje peniaze aj tak vydovolenkuje, keď tak poviem. Takže že keby neboli nič, keby sme nedokázali, tak vždy si užil dovolenky veľmi lacno a ušetril kopu 1000 eur. Čiže toto nevidím ako nejaký problém, ale to, že niekto to vytiahne, ja by som povedal tak, že v tej minulosti to bolo na dennom poriadku, dá sa povedať, ale tá legislatíva sa zmenila, to podnikateľské prostredie sa zmenilo. Hlavne Národná banka veľa urobila do roku, myslím, že od roku 2009 v podstate fungujú platobné inštitúcie licencované a do tohto obdobia skutočne dali sa robiť veľké veci ako so živnostenským listom. A proste ľudia to zneužili, lebo tie podmienky na to boli. A tak toto je práve, tu sa ten priestor obmedzil významne. A myslím si, že aj celkovo s tou európskou legislatívou, ako začala platiť a tie prísne podmienky na AML a všetko okolo, veľmi, veľmi oklieštili vlastne životaschopnosť tých podvodníkov, aj keď stále ešte existujú, ale buď sú politicky nejako podporovaní a nejak obchádza sa to, toleruje sa to, ale kebyže to je normálna nejaká činnosť, že nikto za tým nie je, povedzme niekto vplyvný, tak takáto spoločnosť dneska už nemá veľkú šancu, aby mohla uspieť alebo vyrásť. Tie banky, oni im zatvárajú účty, nedovolujú pokračovať, že sami vidíte, aký problém majú spoločnosti obchodujúce s bitcoinami alebo s podobnou komunitou a ten trh do istej miery narastie, potom musí skončiť, lebo proste to odhalia. Takže tam nevidím priestor. V dnešnej dobe je malý priestor na to, aby sa takéto podvody robili. Samozrejme sú možno sofistikovanejšie, ale to väčšinou je to spojené s tými kryptovalutami a s týmto všetkým, že tam sa to možno dá ukryť, lebo ešte tam tá regulácia nie je taká ako v ostatných sférach finančného trhu. A keď to družstvo nie je v tomto duchu
aj také rolnícke družstva, bytové družstva, čo sú veľmi početné, tam nikoho nenapadne, že by to bolo nejaké finančné niečo. Proste ide o tú pointu. Rolníkom ide o pestovanie proste rastlín alebo chov zvierat a tie vklady od obyvateľov. Tak nemôžeme proste preto, že pred 20 rokmi sa to niekto zneužil družstevníctvo pre svoje potreby, akože osobné, zavrhnúť celú tú filozofiu kooperativizmu. Hej, to by sme urobili veľkú chybu. Čo aj urobili niektorí, lebo však 30 rokov sa tu veľmi ten kooperativizmus, ani sa o tom nehovorí, ani sa nepodporuje, takže možno sa niečo zmení do budúcna. Lebo však Európska únia podporuje kooperatívy ako sociálne podniky. Hej, proste družstvo je najlepší sociálny podnik, pretože je tu pre ľudí, plnia sa tu potreby členov a jednoducho členovia rozhodujú, majú rozhodovaciu právomoc, kontrolujú. Tak čo lepšie môže byť, aká kontrola, ak nie od členov v takém kooperatíve? Áno, aj celá legislatíva začlenila vlastne družstva medzi ako keby kvázi tie sociálne podniky. Preto aj z toho titulu vlastne Národná banka alebo národné banky, Európska národná banka, Európska centrálna banka vlastne špecifikuje družstva ako takýto subjekt právny a nemajú už tie družstva tú možnosť ako keby silnejšie operovať na finančnom trhu, lebo oni sú špecificky zatriedené medzi takéto spoločnosti, medzi takéto firmy alebo subjekty. Čiže ten sociálny aspekt sa tu musí podporovať, nemôže sa ísť tvrdo po zisku. A tie družstvá sú veľmi harmonické v tomto smere. Idú samozrejme po výnosoch, idú po zisku a chcú tým členom pomôcť, ale v prvom rade pomáhajú členom inak. Cez tie hodnotné produkty a cez tie služby, ktoré iní, povedzme, nemajú na prvom mieste, lebo až tak nevynášajú alebo nie sú až tak ekonomicky zaujímavé. Super. No, ja nemám otázky. Zuzka? Ani ja. Myslím si, že to bolo vyčerpávajúce. Tak 1,5 je 1,5. Takže veľmi pekne ti ďakujeme, Martin, za náš rozhovor a za informácie o tradičnom družstve, ale aj o kooperativizme. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme pekne, Maťo. Aj ďakujem veľmi pekne. Čau. Všetko dobré.